Pravý štajerský tekvicový olej sa vyrába v Rakúsku v oblasti Graz. Je špecificky tmavozelenou farbou s nezameniteľnou výraznou chuťou pripomínajúcu orechy. Rozoznáte ho od iných tekvicových olejov aj vďaka ochrannej známke na vrchnáku a hrdla fľaše. Výroba oleja je náročná, pretože sa vyrába tradičným spôsobom. Semená sa najprv jemne opražia a potom sa z nich postupne zastudená lisuje olej. Na výrobu 1 litra tekvicového oleja je potrebných približne 2,5 až 3 kg tekvicových semien. Vďaka lisovaniu zastudená sa v tomto oleji zachovávajú všetky hodnotné látky. Vďaka orieškovej chuti je pravý štajerský tekvicový olej vynikajúci na prípravu zeleninových šalátov, ale aj na dochutenie jedál z ryže, cestovín, pečeného mäsa alebo pečených rýb. Môže sa použiť na prípravu chleba a pečiva. Ak je niekto alergický na orechy, tekvicový olej je dobrou náhradou do cesta na koláče. Taktiež ho môžete využiť na dochutenie zmrzlinových a ovocných pohárov. No nesmie sa používať na vyprážanie a smaženie. Tekvicový olej je mimoriadne bohatý na nenasýtené mastné kyseliny omega-3 a 6. Obmedzuje vypadávanie vlasov a lámavosť nechtov. Zvyšuje fyzickú a duševnú výkonnosť, znižuje hladinu cholesterolu a priaznivo vplýva pri srdcovo-cievnych chorobách.